Prajeme si krásny deň, máme 4. júna, najkrajší deň nášho života. Hoci je nejakých 4 na 10 teraz, keď natáčam, ešte stále mám pocit, že som nejak nezobudená a to som dneska veľmi dlho spala. Oveľa dlhšie a celkom v pohode. Ale ráno nám vrcholil spln v Strelcovi, 5.44. A volá sa Jahodový tento spln, pretože dozrievajú jahody. A cítim, vnímam, že nás zastavuje na úrovni tela. Telo pýta odpočinok, viac pozornosti. Za to sa otvára myseľ, pretože ten strelec, keď vystrelí ten šíp, tak najprv ho dobre zameria na cieľ. A keďže je dnes 4., štvorka súvisí so systémom, s hmotou, tak zameria ho na cieľ, ktorý sa týka tejto oblasti. Takže otvára sa nám, ukazujú sa nám nové cesty, nové ciele v rámci hmoty a systému, hojnosti, veci materiálnych. Mne sa dnes otvoril celý ten systém toho, ako sa dostaneme k kurzu, ako vás môžem čo najlepšie, najviac obohatiť v rámci tejto témy, témy tela a hmoty v nasledujúcich dňoch. Poďme k tej numerológii dnešného dňa. Zo štvorky sme dostali darom, teda tú energiu systému hmoty, disciplíny a v poslaní máme osmičku. To je hojnosť, vášeň, sila, rovnováha. K tomuto cieľu budeme kráčať cez dvanástku, to je určité zastavenie a nový uhol pohľadu. Takže tam je to zastavenie, že nás telo stopuje, že odpočívaj. Nechaj to cez seba prebublať, tieto energie a ukáže sa ti nejaký vhľad. Dokážeš veci vidieť z nadhľadu. Čo to znamená? Dnes je veľmi vhodný deň na posielanie prianí do neba. Také, ktoré sa týkajú hmoty, hojnosti. A takisto je vynikajúci deň na požiadanie o zvýšenie platu. Alebo nejakých iných výhod, ktoré súvisia so systémom. Je nedeľa, takže niekomu sa to hodí. Pre niekoho je to vhodný deň aj o požiadanie na zvýšenie platu. Ale skôr také ustátie si seba hodnoty a rovnováha v dávaní a braní v rámci nejakého systému, napríklad aj rodiny. Takže môžete nastaviť nejaké nové pravidlá v rámci rodiny, v rámci firmy, v rámci nejakého systému, ktoré budú v súlade s vašou sebahodnotou. S tým, aby bolo dávanie a branie v rovnováhe. No a viac nájdete v školičke.